Ja by som teraz poprosila pani Bezely z Hartmanu. Pre tých, ktorí nevedia, tak Hartman, a ja to hrdo poviem, je náš sponzor, v podstate jediný, a vďaka Hartmanu naozaj dokážeme ako občianske združenie fungovať a prefinancovať celú tú časť tých nevyhnutných nákladov, pretože naše členské je 5 eur, čo teda je suma nie úplne veľká a z toho by sme neprežili. Ale práve vďaka Hartmanu tu dnes sedíme, vďaka Hartmanu máme občerstvenie, tento priestor a vďaka Hartmanu si vieme vymeniť informácie. A ja by som poprosila pani Bezely, aby nám okrem toho, čo nám chce povedať, ešte potom povedala aj o nadačnom fonde, ktorý má Hartman, a vďaka ktorému množstvo opatrovateliek si urobilo opatrovateľské kurzy a vlastne zapojilo sa do systému. Takže ja by som poprosila Jurej prezentáciu a odovzdávam mikrofón, páči sa. Ďakujem veľmi pekne za veľmi milé privítanie. Nemyslím si, že robíme až tak strašne veľa a sme šťastní, že to môžeme robiť, pretože naša spoločnosť tým, že založila nadačný fond Hartman, tak vlastne poukázala spoločnosti dôležitosť profesí v sociálnych službách a snažíme sa pomáhať tam, kde je to najviac potrebné. V podstate poznáte nadačný fond Hartman, ja tu prezentujem každý rok nejaké výsledky a čo je vlastne misia, vízia, ale to najdôležitejšie je, o čo sa snaží hlavne aj Komora opatrovateliek Slovenska, zlepšiť ten status opatrovateliek, zlepšiť ten sociálny ten trh stabilizovať so sociálnymi službami, lebo naozaj to vnímame z každej strany, že je to rozhádzané na všetky smery, ale zase na druhej strane musím povedať, že Komora opatrovateliek urobila v tomto smere obrovský kus práce. Aj vďaka pani Grafikovej naozaj sa naplňajú mnohé podnety, ktoré zadávali, ale zase na druhej strane chápem, že to ide veľmi pomaly. Takže ja to poznám z našej pozícii vo firme, čím je väčší ten kolos, tým to ide pomalšie, tým je to taká pomalá korytnačka a tak ďalej. Tiež sa tie procesy veľmi ťažko nastavujú, ale zase na druhej strane, čo sa týka Komory opatrovateliek, tamto z našej strany išli veľmi rýchlo, pretože my tie peniažky poukazujeme z 2% z daní. Čiže tam ten mechanizmus bol celkom ľahko nastaviteľný. Takže len aby ste vedeli o tej financovaní. Toto poznáte, poskytujeme grant pre žiadateľov pre opatrovateľské kurzy. Je zásadne tam komisia, ktorá posúdi. My sme tam obidve s pani Grafikovou, takže ja som veľmi rada, že tam je, pretože naozaj tie skúsenosti ja vôbec nemám, takže tie praktické, takže naozaj veľmi som vďačná za to. Tuto máme vlastne tú rekapituláciu. Od roku 2021 bol založený nadačný fond Hartman. Za vlastne 2 roky sme podporili 156 nových opatrovateľov. Ja som dneska ráno dostala už aj správy, ako to vyzerá za tento rok. Tak v tomto roku, ak môžeme ešte ďalej posunúť, ako vidíte, v roku 2021 sme podporili 46, 22, 45, v roku 2023 to už, chvála Bohu, narastlo 65 a do konca augusta tohto roka máme ďalších 51. Čiže asi tento rok spravíme rekord, tak som veľmi vďačná za to, lebo tie začiatky boli také, že kým sa to dostalo do podvedomia tých ľudí, že niečo také robíme, tak to trošku trvalo. Prerozdelená suma sa nám podarila za tie 2 roky 43 000. Ak som to prepočítala, tak v rýchlosti 51, keď ten kurz stojí okolo 300, tak nejakých 58 000 asi k tomu mohla byť už prerozdelená suma dohromady. Čiže veľmi, veľmi dobré. My sme na začiatku aj uvažovali, či ten nadačný fond nerozšíriť aj na terénne opatrovateľky alebo takto nejak pustiť. Ja som moc nebola šťastná v tom, že vtedy sme to iba zacielili na zariadenia sociálnych služieb, ale dneska som veľmi rada, pretože tam ich môžeme kontaktovať. Tí zariadenia v sociálnych službách, predsa s nimi spolupracujeme, čiže sú tam
tí opatrovateľia lokalizovaní a môžeme ich aj ďalej vzdelávať, lebo nekončí to len tým kurzom. Takže tak, ak môžem ďalej. V podstate je to z mojej strany tak všetko. Ja by som to tu už len tak preklikala, že sme naštartovali kampaň Ďakujeme, kde osobnosti mnohé oslovili takou ďakovnou rečou spoločnosť, pretože jednou z takých aj pilierom ďalších nadačného fondu je aj zvýšiť spoločenské hodnotenie vôbec v rámci Slovenska. Takže robili sme aj nejaký okrúhly stôl a vlastne pani Grafiková urobila obrovskú prácu v rámci kontaktovania aj politikov a tak ďalej, aj pekný názov Opatrovateľky sú odraté hrozí zrútenie systému. Takže stále sa musí prosiť, ale ja zase na druhej strane viem, že sa mi to jednoducho hovorí nejak takto od stola, ale zase na druhej strane musím povedať, že pozícia opatrovateľa je veľmi náročná, veľmi, ale na druhej strane je veľmi krásna. Takže jedno z mála povolaní, ktoré má takú spätnú väzbu, jak je opatrovateľka, asi je málo. Takže ďakujeme. By som sa chcel týmto srdečne poďakovať a viacerí z vás ma poznáte a tuto za nami sedia viacerí ľudia, ktorí využili práve túto vašu ponuku. Ja si trúfam povedať, že momentálne teraz sú tu minimálne 4, ktorí... Dajte ruky hore, ktorí sme to dávali. No. Takže oni naozaj, ja im to pomáham robiť u nás na našom kurze opatrovania, viete, predsa len, keď to má človek robiť prvýkrát, celé to vypisovanie a dohadzovanie, ono je to pre tých ľudí, ktorí s týmito vecami nie sú naučení robiť, veľmi zložité. A veľakrát to nedokážu spraviť ani v tom zariadení tí ľudia, lebo aj zariadenie to môže žiadať, ale už sa mi stalo, že vyslovene im povedali v tom zariadení, on vám tam pomôže to vypísať, dajte mi s tým pokoj, ja akože, no naozaj takto to beží. A ešte som vám vlastne na to chcel povedať ešte jednu vec, teraz ste spomínali tých terénnych opatrovateľov. Oni, tí terénni opatrovatelia, sú v systéme, oni sú to zamestnanci. A oni sa tiež vzdelávajú ďalej a tiež je ich strašne málo. A ja si myslím, že aj tí ľudia, ktorí idú do tých terénov, že by... Ja viem, že to je niečo nad rámec, to je niečo, čo robíte vy ako vaša spoločnosť, ale ja si myslím, že tí terény by si zaslúžili mať takúto možnosť. A ďalšia vec je tá, že viete, tí ľudia väčšinou nemajú tie peniaze na ten kurz, alebo aj keď ich majú, tak oni každé to euro 4-krát otočia. A potom, keď je takáto možnosť, tak ono sa to dá obísť. Oni sa kľudne zamestnajú na prvé 3 mesiace v zariadení a vo výpovednej lehote, akože odjedú napríklad do terénu. Lebo oni chcú byť v sociálnych službách, ináč by nešli na kurz. Len proste, aby im bolo uľahčené a povedia si, no škoda, že nás nutia klamať. No. Ďakujem. Môžem zareagovať najprv k tomu prvému. Áno, vypisovanie tých papierov je naozaj obťažné. Ja som si to tiež prešla, ale žiaľ, my sme museli ísť spôsobom spolupráci s Centrom pre filantropiu. Iným takýmto obchodným sa to nedalo tým, že my sme aj spoločnosť, ktorá musíme dodržiavať nejaké etické princípy, máme väčšinu pomococh hradených z úradného verejného poistenia, čiže z verejných zdrojov, takže tam ten postup bol naozaj nutný. Tá druhá téma tých terénnych opatrovateľov, áno, ja som to tu tiež načrtla, zaslúžil by si to. A akože naozaj každý segment je to veľmi ťažké, ale my už aj v tomto roku sme mali trošku problémy s týmto financovaním, takže je to také, že látame to z každej strany. A ja som rada, že aspoň pre tie zariadenia sa to podarilo. Ale v budúcnosti naozaj, keď by sa to rozšírilo a sme nadnárodná spoločnosť, záležíme od Nemcov. Čiže teraz tá situácia v tom covidovom
odvetví alebo v covidovom období bola veľmi, veľmi zložitá. Malo to dopad na rôzne spoločnosti, pretože tie vstupné materiály sa zvyšovali. My sme nedokázali zvýšiť ceny, lebo tým, že máme úradom určené ceny ministerstvom, tak nebolo to jednoduché zvýšiť tie ceny. My predávali sme za staré ceny, ale s novými nákladmi a tie náklady išli naozaj enormne hore, takže s týmto sme sa museli tiež popasovať, tiež sme nechceli prepúšťať ľudí a tak ďalej. Takže je to tam také, že som rada, že sme to ustáli a ja verím, že tá doba bude lepšia a že budeme môcť podporiť oveľa viac uchádzačov a že aj to povedomie tých opatrovateľov sa zvýši. Na druhej strane musím povedať, že máme odozvu aj zo zariadení sociálnych služieb, že mnohí opatrovatelia absolvujú ten kurz, zamestnajú sa a za chvíľočku odídu, lebo zistia, že to nie je pre nich. Naozaj tá práca je veľmi z tohto pohľadu tak špecifická, že nie je pre každého a tam možno aj, preto som spomenula pani grafikov, že veľmi ďakujem, že je v tej komisii, pretože ona vie tak už z tých životopisov odhadnúť, že ako ten človek myslí, kam smeruje a ja si to tak nevšimnem, ona povie, poukáže, no ale ten už má toľko rokov, ako chce robiť opatrovateľa a tak ďalej, takže je to také náročné, že z tohto pohľadu, že zistiť, komu ten kurz naozaj preplatiť, ale gro sa nám to zatiaľ darí a ja verím, že to pôjde týmto štýlom i ďalej. Ďakujem za otázky.